Ja si myslím, že bol to super zápas. Špičkový hokejbal, diváci, ktorí prišli, si myslím, že prišlo dosť divákov, tak mohli vidieť jeden fakt perfektný zápas. Hlavne prvú tretinu, kde sa to hralo hore-dole, bolo to strašne rýchle. Potom trošku tempo možno ustalo, ale zase prišli góly a som rád, že sme ten zápas dotiahli do toho víťazného konca, keď sme prehrávali 2-1. Dneska sme hrali perfektne v obrane, v útoku sme hrali super, napadali sme tých hráčov. Škoda, že sme dostali dva góly, obidva v oslabovke, no ale nevadí, taký je hokejbal a dali sme o gól viacej, vyhrali sme. Je to hat-trick? Tak ja som rád, že sa nám podarilo dosiahnuť ďalší titul s Rytiermi. Je to zase vyhrať s českým tímom, je výborný výsledok. Ide to do sveta, takže ja som veľmi rád, že sa nám to podarilo aj do tretice. Neviem, či sa to zatiaľ, tak je to štvrtý ročník, sme to vyhrali trikrát, tak dúfam, že to bude možno pokračovať ďalej a keď tak, že to vydrží čo najdlhšie. Družstvo Nitriansky Rytiel. Pohár prevezme kapitán ústva Filip Tulta. Naozaj dneska sa hral v Nitre hokejbal, ktorý sa musel páčiť. Ja dosť dovolím tvrdiť, že to bol hokejbal svetovej úrovne. Naozaj tá konfrontácia československého hokejbalu má stále stúpajúcu tendenciu. Som rád, že sme opäť na vrchole. Musím vzdať poklonu superovi, ktorý hral dneska naozaj výborne. To Kladno má perfektný tým. My sme to vedeli trošku vlastnou nedisciplinovanosťou, sme si to trošku skomplikovali, ale obrovskou bojovnosťou a vôľou po víťazstve sme to nakoniec udolali a chceli sme to víťazstvo na našu stranu a pohár je doma. Ako všetci sme sa na tento zápas tešili, tá nálada je výborná, ten tím naozaj šlape aj v tých posledných zápasoch extraligy, čiže nálada je úplne super. Všetci chalani chceli ten hat-trick dosiahnuť, pretože možno sa to už nikomu aj nepodarí v tejto histórii tohto pohára. Keď sa pozrieme na to české mužstvo a pozrieme sa na to Kladno, tak bude to čoraz častejšie tento super pohár vyhrávať. Nálada je veľmi dobrá a sme šťastní, že máme ten pohár doma. Tak to ešte neviem, my sme nič neplánovali, pretože to sa neoplatí robiť dopredu, takže uvidíme teraz, čo sa bude v kabine, čo sa dohodneme, ale určite si pojdeme dať nejaké pivko.